Ide potkan do sveta, ide potkan do sveta. Aj niektoré tie pumpy už sú zrušené. Sme na ceste na dovolenku a mali sme takú asi založenú tradíciu, ktorej dúfam už bude koniec, lebo každý rok sa nám niečo stane s motorkami pred cestou. Tento rok sa Indian rozhodol, že nebude ráno štartovať za studena, lebo chcel, aby sme si pospali, aby sme štartovali až keď bude teplejšie. Tak Virgil musel vymeniť sviečky, vymenil baterku, vymenil čidlo a potom už išiel. To bolo 2 týždne pred cestou, ale ešte Virgil mal iný problém. Aby nebolo málo, aj stará Herka si to rozmyslela nejako. V pondelok umrela baterka, objednal som novú baterku som vymenil a že si vymením aj olej, tak som vymenil aj olej a potom mi to nedalo, lebo tá stará baterka bola mierne nafúknutá. Pozriem sa teda na dobíjanie. No a zistil som, že to prebíja, nový regler to chcelo a keď som to robil, praskla tepelná poistka. Takže som poistku zobral zo šovla. Ešte, že máme nejaké náhradné diely. Regler nový, baterka nová. A vozíme sa. Aha. Špakov aj na mňa.
sme ubytovanie. Prešli sme dnes okolo 600 km? Poviem ti hneď, Asi počkaj. cca 600 km. Hneď ti prezradím asi koľko podľa aplikácie. Virgil hovorí, že to pozrie presne. Môj veľmi super rýchly telefón. Má 627,7. 627. Zajtra má pršať, tak som zvedavá, aké to bude. Chceš ešte niečo povedať? Ani nie. Už sme tu, ideme na Karlovačko. Karlovačko, ideme na pivo. Dospretný plán normálne. Broke. Keď za broukom. A myslíš, že to má výnosnosť? Skotíme. Skotíme sa na Pozeráš do korún stromov. Jak dva vorvane No úplne. vyvrhnuté z vane. Vorvanie